Ďakujem. Mám jednu faktickú poznámku, volám sa Milan Ďurkač. Napríklad v Amerike sú priame voľby. Prečo by aj u nás nemohli byť priame voľby a napríklad Barz by mohol voliť prezidenta sám. Mohli by voliť aj do iných orgánov sám. A bolo by to skutočne slobodné voľby. Pred budovou rozhlasu, ako bolo povedané, prišiel prvý záujemca o položenie otázky z ulice. Nech sa páči, je to docent Vincent Baláš. Najdôležitejšou otázkou týchto dní našej nádhernej nežnej revolúcie je úloha, ako zabrániť tomu, aby sa opäť do čela organizácií, podnikov, národných výborov nedostali ľudia úplne nekompetentní, neschopní po morálnej, etickej stránke a stránke odbornej. Teda otázka znie, ako zabrániť ich opätovnému ujatiu sa funkcií. Chcel by som sa spýtať súdruhov, ktorí momentálne riešia stratégiu postupu komunistickej strany, prečo takou milou a nenápadnou formou stále nastolujú otázku slovenstva. Dnes, keď štáty sa snažia zjednocovať, či je to Nemecko alebo EHS, my stále permanentne opakujeme v novinách otázku slovenstva, nenápadne, nevtieravo nastolujeme možnosť aj rozbitia Československa. No, vyjadrite sa k tým názorom.